Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veždbu. Dnes som si pre vás pripravila videjko, taký väčší výklad roku 2024. Pozrieme sa na lásku, prácu, zdravie. Ale chcem vás vopred upozorniť, že tento výkladík je naozaj všeobecný, nie každý sa v ňom musí nájsť, takže je dobré, ak by ste to brali trošku s nadhľadom. Využijeme na to nové kartičky Blooming Cat Tarot, takže som zvedavá, čo na ne poviete. A ešte predtým, než začnem, by som sa veľmi pekne chcela poďakovať mojim klientkám a klientom, pretože idú z nich úžasné energie. Ja už prijímam poslednú objednávku na február, na odblokovanie. Ale trošku vypadá možno aj unavenie, lebo minulý týždeň bol taký masaker, ale stalo to za to. Mala som tam koučovania, mala som tam odblokovania lásky. Jedna klientka mi ešte viac utkvela naozaj v srdci, pretože sme sa napájali aj na jej zosnulého manžela, boli tam krásne posolstva. A chcela by som sa naozaj poďakovať za váš záujem o tieto odblokovania. Samozrejme, nie sú pre každého, lebo finančne je to náročnejšie, lebo úplne som bola tento týždeň KO z toho, že som všetko pozrela dopodrobne a naozaj tie energie, keď skúmate, tak ono sa to nedá tak, že vyťahnem len kartičky a na a mám. Ako keď robíme tieto YouTube veštenia, keď sa robia odblokovania, tak sa potrebujem napojiť na vás, na vášho partnera alebo na osobu, ktorú sa pýtate. A je to veľmi také unavujúce. Nezvládam toľko veštení, takže teraz som aj zastavila prihlasovania sa na veštenia pre tých, ktorí nie sú stálymi klientmi. Kvôli tomu, že tie odblokovania a tie coachingy naozaj zaberú veľa času a tie veštenia chcem tam mať taký ten priestor pre mojich zlatých klientov a klientky. Dobre, to by bolo tak ako keby na začiatok také malé poďakovanie. Poďme sa pozrieť na výber kartičiek. Takže poďme sa pozrieť na vašu kartičku. Ak s vami rezonuje kryštál, tak určite je dobré zvoliť prvú kartičku. Ak s vami rezonuje, tuto je tuším, že lapis lazuli, ktorý som dostala od Elky. Moc ďakujeme, táto škorica, kvôli hojnosti. Tak si vyberte určite kartičku číslo 2. Ak vás zaujal tento rúženín, tak kartičku číslo 3. Alebo ak vás zaujal ametyst, tak kartičku číslo 4. Ak sa stále neviete rozhodnúť, ja vám odporúčam mysleť na jedno číslo a podľa toho si vybrať kartičku od 1 do 4. Tak poďme sa pozrieť na vašu kartu. Dobre, tak poďme sa pozrieť na kartičku pre tých, ktorí ste si vybrali prvú a máte tú kartičku cisárovnej. Táto energia cisárovnej značí rok, ktorý bude naplnený takou ženskou energiou. Hneď, čo tu naciťujem, tak veľa z vás tam má takú mamičkovskú energiu. Ak ste si vybrali túto prvú kartičku, nie je vylúčené, že tam máte tehotenstvo alebo že sa budete plne venovať svojim detičkám, po prípade nájdenie si takého otca tým svojim deťom, po prípade takej tej lásky. Energia cisárovnej naznačuje takú tú plodnosť, hojnosť, takže je to veľmi dobrá kartička, čaká vás plodný rok. A tým, čo toto aj naznačuje tá biela mačička, ukazuje energiu také čistoty. Čo tu navnímujem ako energiu toho roka, tak pre vás bude veľmi dôležité, aby ste sa lepšie starali o seba, vyživovali to svoje telo kvôli tomu, aby malo potrebné látky. Cítim tam trošku blokácie ohľadom tretej čakry, čo je okolie brúška, a druhej čakry, čo je okolie ženských orgánov. Ak si chcete aj primanifestovať lásku alebo bábätko, tak rok 2024 bude pre vás veľmi priaznivý. Poďme sa pozrieť ešte na celkovú energiu v cigánskych kartičkách. A vidím tu opäť kartičku dieťa, takže vidím tu nové začiatky, karta dieťa značí, alebo naozaj nejaké bábätko, po prípade rodinný život,
zabehnutie nejakého nového projektu. Hlavne sa nebojte tých nových začiatkov, čo tuto dostávam ako takú myšlienku. Celková tá energia 2024 je pre vás znamenie zmien. Dobre, poďme sa pozrieť na zdravie. Ako to tam bude u vás vypadať. A najväčší problém tu vidím v energii okolí trávenia. Je to energia konečníka. Konečník býva zablokovaný alebo problémy s ním ako hemeroidy alebo zápcha, po prípade hnačka súvisia, keď niečo nechcete pustiť alebo práve, že máte až príliš veľa stresov. Takže zamerajte sa na to, čo potrebujete v tom živote naozaj opustiť. Ja keď robím odblokovania s klientmi a klientkami, tak prvé, čo robíme, je píšeme list odpustenia, kde nájdu také otázočky, ktoré im pomôžu si uceliť tú minulosť, aby sa k nej už nenavracali. Je to špeciálny taký rituálik a je to veľmi dôležité, lebo vy keď idete si manifestovať niečo, ale nemáte uzavretú minulosť, tak stále sa vám ten cyklus bude opakovať. Keď aj budete mať problémy s tým trávením, tak ono to je kvôli tomu, že ešte nemáte tú svoju vnútornú silu. A tú vnútornú silu dosahujete tým, že na sebe pracujete. Dostávala som aj otázočky, že keď máte v sebe strach, čo robiť, ono ťažko vám radiť v takej veľkej všeobecnej miere, lebo každý sme iný. Ale keď vy nehľadáte tú pomoc aj u iných ľudí, ktorí už zvládli to, čo vy chcete, tak stále neviete vyjsť z toho cykla. Čo to znamená? Napríklad, ja keď som sa chcela naučiť jogu, tak som chodila na jogové hodiny, mala som svoju trénerku, mala som osobného trénera. Keď som chcela, čo ja viem, čo som chcela, keď som chcela pomôcť s odblokovaním krčnej chrbtice, našla som si maséra a masérky. Jednoducho tým, že budete sa zaťažovať všetkým a nechcete priznať to, že potrebujete od niekoho pomoc, spôsobí tie problémy s tým trávením a je to veľmi nepríjemné, lebo potom je tam to naberanie tej váhy a sú aj klientky u mňa, ktoré potrebovali pomoc aj s chudnutím, lebo potom tieto toxíny sa hromadia vo vašom tele, ste unavená a ťažšie zvládate ten deň. Takže na toto veľký pozor. Čo by vám chcel vesmír povedať? Vesmír vám chce ukázať, že tu máte milujúce prostredie. Ukazuje sa mi tu budovanie vzťahov. Ukazuje sa mi tu láska, ktorú budete riešiť v roku 2024 a partnerské vzťahy. Takže nebude to skôr len o tých financiách. Skôr mi to ukazuje niečo budovanie nového, a skôr to materstvo alebo rozbiehanie niečoho nového. Ukazuje sa mi to nájdenie balansu alebo hľadanie balansu a energia slnka. Slnko je výborná tarotová karta, ktorá naznačuje, že veľa vecí sa vám objasní, začne zapadať a zistíte, prečo sa čo deje. Keď na sebe naozaj začnete pracovať, tak ľahko pochopíte, prečo sa niečo zlé deje vo vašom živote, lebo väčšinou je to zlé rozhodnutie. My ľudia vieme v materiálnom svete ľahko zistiť, že keď robíme niečo zle, to je napríklad chytáme zápalky a popálime sa. A v spirituálnom svete často vidím to, že ten človek opakuje stále tú istú chybu a pýta sa, prečo sa mi stále opakujú tieto zlé veci. Je to kvôli tomu, že robíte niečo zle, potrebujete pochopiť tú podstatu, ktorú robíte zle, ktorú opakujete. A potom, keď si to uvedomíte a začnete jednať inak, tak sa tá realita začne meniť. Poďme sa pozrieť na ďalšie spirituálne kartičky, že čo by vám poradili. Niektorí, ktorí ste si vybrali túto prvú kartičku, mi aj ukazuje až príliš veľké napútanie sa na druhú osobu. Alebo až príliš moc hľadáte rady okolia. Táto kartička vraví, že ako náhle budete sa neustále riadiť okolím a
to okolie bude šomrať, alebo ten partner si vás nebude vážiť a vy veci nebudete nejako meniť, tak tá kolektívna energia vás prevalcuje. Čo to znamená? Mám klientky, ktoré začali stagnovať v biznise, že už sa nevedia pohnúť ďalej a chceli by napredovať. A v ich myslení sa už ako keby ďalej nedá. Že tá laťka sa nedá nejakým spôsobom nadvihnúť, že dosiahli ten svoj vrchol. Hoci vnútorne túžia po väčšom pokoji, harmonii, aby tie financie prišli k ním ľahšie. A keď sme robili coachingy alebo aj odblokovania, tak sme zistili, že potrebovali sa aj obklopiť inými ľuďmi. Lebo keď vy ste v okolí takých tých ľudí, ktorí sa len sťažujú, ktorí neustále ako keby nechcú, aby ste nejakým spôsobom rastli a rozvíjali sa, tak stále tá vaša energia bude stagnovať. A preto aj robím teraz také kurzy alebo takéto stretnutia nás takých tých spriaznených dušičiek a tam sa aj nainšpirujeme. Takže ja vám radím, aby ste si aj vy našli takúto skupinu žien, ktorá vás inšpiruje, alebo aj skupinu podnikateľov. Najhoršie, čo môžete spraviť, je v rámci lásky, keď si chcete privolať dobré partnerstvo alebo aj babetko, sa obklopiť energiou nezadaných žien, väčšine lamentujúcich žien, takých, ktoré sú naozaj proti deťom, lebo tie budú znižovať vaše vibrácie a frekvencie. Na odblokovanie tehotenstva mám aj páry, ktorí sú trošku starší a ktorí majú kamarátov tiež starších, lebo sú to naozaj veľmi múdri ľudia a veľmi pracovití ľudia, ako keby s tými rovesníkmi až tak nerezonujú. A čo mali ako problém je, že tá kolektívna energia okolo nich je taká tá energia, že už tí ľudia okolo nich majú dávno vyrastené deti a že už ďalšie deti nechcú. A aj toto robilo problémy pri tých blokáciách v rámci otehotnenia. Takže aj na to dávajte pozor, že na kom ste závislí, s kým trávite veľa času. Taktiež tam mám klientku, pozdravujem ju, veľmi zlatého človeka, ktorý veľmi je závislá od kamarátky a kamaráta. Ako náhle ich nebude chcieť pustiť, aby si robili to, čo oni chcú, ale ako náhle bude tlačiť na stretnutia, ako náhle bude tlačiť, aby všetky činnosti robili spolu, tak čo sa stane? Tí ľudia začnú okolo nej utekať. Začnú teda od nej utekať, lebo tá energia, keď ste na niekom závislí, je naozaj taká tá ťaživá. Rovnako je to aj pri odblokovaní lásky alebo tehotenstva. Keď príliš moc sa zameriate na jednu vec, na jeden nedostatok, tak ho priťahujete. Rovnako je to aj s financiami. Ako náhle vy sa sústredíte, že v banke máte dlh, alebo že teraz sa mi pokazil boiler a teraz musím toto splácať a tá myseľ ide iba do tých negatívnych myšlienok, ako čo zvládnem a to sa nedá, tak to si potom priťahujete, takže pozor na to. Čo sa týka lásky, tak máte tu kartičku kompatibilitu. Toto aj naznačuje, že tam sa javí niekto, kto je s vami naozaj kompatibilný. Túto kartičku som mala aj včera pri coachingu a toto je taká kartička partnerstva, ktoré je založené aj na takom kamarátstve, na veľkej voľnosti. Vidíte tam tých vtáčikov? Je tam aj taká vlna, to značí, že je na jednej myšlienkovej vlne a títo ľudia majú medzi sebou slobodu. Tam nemusíte kontrolovať toho partnera, či je vám verný alebo nie, lebo je tam veľmi silné prepojenie. Poďme sa pozrieť na anielikov lásky. Veľa z vás tu ešte má neopätovanú lásku. To dostávam ako signál. Takže keď máte nefungujúci vzťah, treba ho riešiť, lebo inak sa zaciklite. Keď neustále sa budete rozdávať, neustále vy budete v tej energii tej cisárovnej, v tom, tej energii tej mamičky, ktorá všetko spraví pre partnera, tak budete mať neopätovanú lásku, lebo ten partner vám zrkadlí svoj
pohľad na vás, teda váš pohľad na seba. A on má ten, jeho pohľad je rovnaký ako vy sama sa máte rada. Dúfam, že to je jasnejšie. To znamená, že keď vy trpíte nízkym sebavedomím, keď vy si niečo neviete dovoliť, keď vy ste neustále naviazaná na toho partnera, dáte ho na ten pedestal, tak samozrejme má vás na tých nízkych vibráciách. A tí, ktorí máte doriešené tie vzťahy, ktorí naozaj ste si tú minulosť nejakým spôsobom odblokovali a pochopili ju, tak je to energia vášne. To naznačuje krásne obdobie, kedy ten partner po vás veľmi túži a vy túžite po partnerovi. A aj anjeli vravia, nechajte svoje srdce i dušu spievať radosťou. Toto je takéto obdobie, kedy si budete užívať práve to, že ste na sebe toľko makali. Dobre, poďme sa pozrieť na situáciu. Vidím tu pre jednu skupinu z vás, lebo cítim tu dvoje energii. Jedni, ktorí majú veci doriešené, ktorí už čaká partnerský vzťah, čaká tam pekné, lásky, plné partnerstvo, ktoré môže vyvrcholiť aj tým babetkom. A druhý tu máte takú husenkovú drahu, to značí pády a vzlety, sme spolu, nie sme spolu. Cítim to pre tú skupinu neopätovaná láska, pre ktorých to kartička tá dieťa naznačuje zmeny. Že potrebujú zmeny v tom vzťahu, aby si našli niekoho, kto je s nimi kompatibilný. To znamená, že chce mať takú istú budúcnosť ako aj vy. A ukazuje sa mi tu ešte energia, že niečo naháňate. Toto naznačuje presne tú energiu, že keď príliš moc ste napútaní nejakého človeka. Takže pozor na toto. Toto budete riešiť v tomto roku, aby ste nemali tam negatívnu pripútanosť a taký strach, že stratíte tohto človeka. A čo sa týka celkovej energie, alebo tá je veľmi pekná, že viete veľa vecí zmeniť, tak ukazuje sa mi tu energia strachu. Takže na čom budete pracovať tento rok je váš strach. Strach, že keď niečo nemáte pod kontrolou, tak to zle dopadne. Taktiež na čom budete pracovať sú medziľudské vzťahy. Ja vám veľmi držím palce a budem rada, keď mi napíšete dolu do komentára, či s vami tento výklad rezonoval, aby som vedela, že v nich mám pokračovať aj na budúce. Majte sa krásne. Poďme sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali lapis lazuli. Tento mám od Evky. Veľmi pekne ďakujem. Vy, ktorí ste si vybrali lapis lazuli, tu máte kráľovnú palic. Kráľovná palic je kráľovnou spravodlivosti, čestnosti. Bude to rok takého ako keby odmeňovania a nastavovania hraníc. Táto energia je taká kráľovská, hneď mi z toho vychádza. Taktiež tam vidím takéto malé čierne mačiatko. To značí, že sa už naučíte hovoriť nie a nezavďačovať toľko tomu vášmu prostrediu. Taktiež budete aj veľmi ochranárska v rámci blízkych ľudí. Takže je to pekná energia. Poďme sa pozrieť na kartičky cigánske, čo oni nám ukážu. Ukazuje sa mi to Božia ochrana. Kartička stálosť ukazuje, že Boh a anjeli vás budú veľmi ochraňovať. Niekedy je táto kartička aj takým sprievodcom, že budete riešiť niečo z minulého života, že tam máte nejakú skúšku a tí, ktorí ste si už doriešili veci, tá kartička stálosť ukazuje vyslyšenú modlitbu alebo vypočutú modlitbu. Takže je to pekná energia. Čo ja to cítim ako takúto blokáciu najväčšiu u vás je piata a šiesta čakra, to je okolie hrdla a okolie hlavy. Tieto energie naznačujú, že keď vy si nebudete veriť, tak vás častejšie bude boleť hlava a keď vy nebudete vyjadrovať to, čo cítite, nebudete dávať tie hranice, tak vás potrápi krčná chrbtica. Takže pozor na to. Dobre, poďme sa ešte pozrieť na kartičku zdravia. Ešte tam cítim karta návšteva, že vás budú veľmi ovplyvňovať iní ľudia.
Takže pozor na to, s kým sa aj stretávate. Ako to bolo aj pri skupine číslo 1, tento rok sa snažte obklopiť pozitívnymi ľuďmi. Cítim tam častokrát problémy s pečeňou alebo tráviacimi ťažkosťami, keď žlčníkom, keď naozaj sa obklopíte nejakými negativistickými ľuďmi, ale taktiež pozor aj na nohy. To značí, že kam kráčate, je to prvá čakra, ktorá súvisí s takým tým aj uzemnením sa. Že keď neustále sa niekde ponáhľate alebo zaťažujete sa tým, že si nedáte ten priestor na ten relax, tak môžu vám trpieť nohy. Táto kartička aj značí, že veľmi vám pomáha akupunktúra, akupresúra, kde využívate tie body na rukách a na nohách. Dobre, poďme sa pozrieť na vesmírnu správu pre vás, čo by vám vesmír odkázal. Ukazuje sa mi tu nejakým spôsobom vzdelávanie, učenie sa nových vecí. Dosahujete takúto novú fázu, kedy potrebujete si zohnať viac informácií. Ak teraz budete riešiť nejaké kurzy v roku 2024, tak, alebo chcete nejaké nové vzdelanie, tak dopadne to úspešne. Nebojte sa do seba zainvestovať, tá energia sa vám vráti. Ak ste mali takú aj tendenciu stále robiť veci podľa toho, ako ste robili v minulosti, tak sa nebojte sa naučiť aj niečo nové. Poďme sa ešte pozrieť na takúto energiu z týchto nových kartičiek, čo mám. A vyhodili mi to kartičku Diana, čo je bohyňa lohu, takže potrebujete tráviť viac času v prírode. Obklopte sa naozaj tými stromami, lesami, lúkou. Veľmi vás očisťuje tá energia tej prírody a nebojte sa mieriť aj vyššie. Toto je takéto posolstvo tej kartičky, že keď na niečo zacielíte, tak sa toho nebojte. A ukazuje sa mi to čarodejnícka alebo čarodejkina medicína a opäť je to na navrátenie sa k prírode. Vám aj veľmi bude fungovať manifestácia prostredníctvom zeme. Pri mojich klientkách robím to, že dostanú špeciálny náramok so zlatým Pandora anielikom a taktiež robíme aj listy odpustení, ktoré listy pre vesmír, ktoré sa potom zahrabávajú do zeme. A práve tá energia, tá manifestačná tej zeme, im pomáha, aby tie ich sny sa plnili. Kvôli čomu? Lebo niektorí z vás máte tendencie zapalovať veci. Keď robíte mágiu ohňom, tak tá je nestabilná. To je proste, že veci sa udejú rýchlo, ale stratíte kontrolu. Rovnako ako keď niečo podpalíte, zrazu to zmení svoj tvar a je to, bude z toho taký popol, alebo niečo dohorí, niečo nedohorí. Ale energia zeme je to, že zasadíte semienko a vám pomaly vyrastie. A táto energia je oveľa prospešnejšia. Rovnako aj pri manifestovaní, keď si to predstavíte, tak keď máte ľudí, ktorí chcú schudnúť. Máte ľudí, ktorí sú netrpezliví, toto je energia ohňa, a kúpia si nejakú zázračnú pilulku, ktorá ich akurát tak preženie a vyplaví vodu. Cítia, že schudli kilo aj pol, cítia sa super, že podarilo sa mi to, ale túto vodu a aj tuk opätovne naberú. To proste nie je na dlhodobý efekt a väčšinou prichádza jojo efekt. Takže toto je taká tá paralela s tou manifestáciou ohňa. Keď robíte energiu zeme, to sú ako moje odblokovania, že idete pekne, pomaly, postupne veci meníte. Je to ako keby ste cvičili s nejakým fitness trénerom, ktorý dohliada, aby ste mali presne chrbticu tak, ako máte, presne jedálniček, tak jasné, že ten pokrok bude aj dlhodobý, aj vás to bude viac motivovať, lebo prídu dni, keď sa vám nechce, alebo keď máte nejakú krízu a tento človek, keď je tu pri vás, tak vám vie vás namotivovať.
Ak vám mám pravdu povedať, tak nikdy som nemala také dobré výsledky v rámci chudnutia alebo takého spevnenia tela, než keď som mala inštruktorky jogy alebo inštruktorku jogu, ktorá sa mi venovala, lebo ma aj pekne usmernila. Nerobila som tie cvičenia ledabolo, lebo častokrát sa nevidíte alebo nevidíte ten problém. Tak kvôli tomu to je to lepšie. A verte mi, že to, čo je rýchle, vie rýchlo zbloknúť a rýchlo padnúť. To sú tie, čo ja viem, také tie rituáliky, aby ste si privolali zrazu partnera. A ja viem privolať partnera do pár hodín, aby sa vám niekto ozval a spravil. A nebudem to robiť kvôli tomu, že tým kazíte tú vibráciu toho druhého človeka, zasahujete do jeho osudu, čo sa nevypláca ani tej bosorke, ani vám. A tento človek nie je dna z emócie lásky, ale z nejakej mágie a nikdy tam nebudete cítiť to šťastie, alebo ste niekoho len zmagorili. Ale za to, keď vy na sebe pracujete, zmeníte tie vibrácie a ten človek, naozaj vidíte to v tých očiach, že zrazu vás chce, tak je to úplne iná emócia, úplne iná vibrácia. Takže tak, poďme sa pozrieť, čo by vám odkázal vesmír. Ešte jedno také posolstvo. A máte mať otvorenú myseľ. Máte vidieť za veci, ktorých veríte. Lebo cítim tam také obmedzenia, že niečo sa nedá, niečo je moc drahé, niečo je moc ťažké a hľadáte veľakrát výhovorky a veľmi vám to odoberá tú energiu. Namiesto toho, aby ste sa pýtali, prečo sa, alebo namiesto toho, aby ste uvažovali, prečo sa niečo nedá, zapýtajte otázku, ako sa to dá. Dobre, poďme sa pozrieť na kartičky lásky. Tu sa mi pre vás ukazuje životný cieľ. Na to, aby ste dostávali lásku, a na to, aby sa vám plnili manifestácie, potrebujete otvoriť to svoje srdce a robiť to, čo vás baví, alebo prečo ste sem prišli. To je to, že ja mám klientky, ktoré sú doktorky, ktoré sú právničky, ktoré sú ekonomky, auditorky, ktoré sú veľmi šikovné, taktiež bankárov, tam mám riaditeľov. A títo ľudia robia veci od srdca. A je to veľmi cítiť. Ono to nie je hanba, keď robíte aj upratovačku alebo hociakú profesiu, ale robte ju s láskou a ten úspech sa vám tam dostaví. Vy keď si začnete užívať tú svoju prácu, že neberete to tak, že ráno musím stávať a ježiš musím robiť, tak zrazu tá hojnosť vie prísť k vám. Keď si viete užiť ten deň, prichádza tá hojnosť aj v rámci lásky, aj v rámci tých financií, aj v rámci zdravia. Ako náhle sa len do niečoho nútite, neviete sa namotivovať alebo cítite, že ten váš zmysel života je niekde inde, tak si odoberáte energiu, znižujete tie vibrácie a potom sa vám ťažko darí dlhodobo manifestovať si niečo pekné. Lebo čo ja tu cítim u vás, takúto energiu, že máte takúto energiu, že musíte si vybrať. Buď si vyberiem prácu, alebo si vyberiem rodinu. Buď si vyberiem zdravie, alebo budem veľa zarábať. Pravda je taká, že ja som dlho bola v takomto mindsete, až keď som postupne tiež nenaberala tými manifestáciami to, čo som chcela. A zistila som, že keď som spokojná, tak si viem primanifestovať úplne všetko. A rovnako aj vy. Pracujte s tým obmedzením, že niečo sa nedá. Lebo ja chápem, keď máte výplatnú pásku malú alebo ako chcete, tak si myslíte, že inak sa to nedá, ale vždy sú tu tie zmeny. A keď aj spoznáte ľudí, ktorí sú aj úspešní, tak častokrát z nuly vybudovali toho veľa. A je to naozaj o tej práci na sebe a na tom, aby ste objavili to, čo vás baví a vychutnávali si ten deň. Takže tak by som to ukončila. Poďme sa pozrieť na lásku. A máte tu kartičku, odputajte sa od bývalých partnerov. Ešte tam je nejaký pozostatok bývalých vzťahov. Alebo opakujete nejaký cyklus hádok s partnerom alebo partnerkou. To
Takže skúste zapremýšľať, od čoho sa máte odputať, lebo aj kartičky mi vravia, prišiel čas, aby ste prečistili svoju energiu. Takže je tam dôležité, aby ste pracovali na tých svojich partnerských vzťahoch. Ono to nie je tak, že niečo neviete zmeniť, že je to vytesané do kameňa. Viete meniť vzťahy, ale neviete meniť jednoducho ľudí. Keď napríklad váš partner nechce mať deti a vy budete na ňo tlačiť, áno, môžete to dosiahnuť, ale nebudete taká šťastná. Rovnako je to aj v rámci tých vibrácií, že keď vy ste si istá tým, čo chcete si pritiahnuť do toho života, tak vám takí ľudia budú aj chodiť do toho života. Ako náhle ste v tých nízkych vibráciách, budú chodiť k vám takí tí podvodníci, takí tí slízky ľudia, energetickí upíry. A ako náhle pracujete na sebe a máte také tie zdravé hranice, tak priťahujete presne takých ľudí, akými ste vy. Dobre, poďme sa pozrieť, čo budete riešiť v roku 2024. Ukazuje sa mi tu tie lekcie, ktoré ste tam mali z minulých životov, že sa budú už ukončovať, také tie posledné skúšky. A ešte mi tu ukazuje nejaké vyjednávanie. Niektorí z vás môžu mať aj nejaký súdny spor, alebo budú musieť niečo doriešiť s nejakou osobou, ale vidím tu nejaké vyjednávanie, hľadanie riešenia. A celkovo tento rok 2024, čo vás má naučiť, je dôverovať intuícii. Takže naozaj to bude o tom, že tie myšlienky prvé, čo vás napadnú, budú väčšinou dobré a nemáte ich spochybňovať. Naciťujte sa na to svoje srdce a ja budem veľmi rada, keď mi potom napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval, aby som vedela, či s týmito vešteniami mám aj pokračovať do budúcna. Majte sa krásne. Poďme sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali ružení. Pri tretej kartičke sa skrýva desiatka pohárov, čo je nádherná kartička, ktorá vraví o... Vidíte tam mačičky, vidíte tam dúhu, vidíte tam pentakle alebo mince, čo naznačuje spokojný finančný a rodinný život. Tento rok 2024 už nebude pre vás taký krutý, aký bol možno rok 2023. Množstvo z vás tu má už také vychutnávanie si plodov tej práce, vychutnávania si toho, čo ste už spravili, pekný partnerský vzťah, možno naozaj tiež založenie rodiny. Čo tu vidím ďalej? Karta sobaža, karta zábava. Ak ste dlho boli single, máte tu vzťah, ktorý môže viesť aj k svadbe. Pre tie, ktoré ste v dlhodobom vzťahu, môže tu byť požiadanie o ruku, dokonca aj svadba. Karta zábava ukazuje, že tam budete mať už viac takej tej voľnosti. Čo tu cítim ako takú tú energiu, tak je to taká energia vychutnávania si plodov svojej práce. Takže keď ste na sebe makali, tak tento rok bude taký konečne. Ak ste na sebe nemakali, tak bohužiaľ tam cítim také tie energie tých skúšok, že cez prostredníctvom ľudí, karta zábava niekedy ukazuje spoločnosť druhých ľudí, tam prídu tie skúšky. Čo sa týka zdravia, vidím tu štedrosť. Takže čo bude pre vás dôležité, necítim tu konkrétny orgán zablokovaný, ale čo bude dôležité, aby ste boli štedrí na tých, ktorí vám pomáhajú, ktorí sú tu pre vás. Lebo mne tu ukazuje veľká sa energia hojnosti, že sa vám otvára. Ale keď vy budete v takej tej Takže keď budete takej držkošovskej energii, uzavrieme to tak, tak si dávajte pozor na to, že ten príliv tej dobrej energie sa vám tam zastaví.
Veľmi je tam dôležité, aby ste boli štedri na seba a potom aj na ostatných, kvôli tomu, že keď aj si robíte manifestácie napríklad peňažkou, a keď vy len budete hromadiť, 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 ale neinvestovať alebo nepodporíte, tak stále tam bude taký pocit nedostatočnosti. A ten pocit nedostatočnosti vo vesmíre privoláva také tie skúšky toho vesmíru. Takže pozor na to. Takže zapracujte na štedrosti. Ako náhle by tam nebola tá štedrosť, cítim tam blokácie v tretej čakre, to je okolie brúška. Čo sa týka vesmírnej správy pre vás, tak ukazuje sa mi tu energia tímovosti, že nemáte robiť veci sama. Je tu energia, že máte robiť veci v spoločnosti iných ľudí. Máte sa naučiť aj poprosiť o pomoc, aby ste sa vedeli rozvíjať. Ale inak tu vidím veľa hojnosti v tom vašom živote, že ten rok 2024 bude už taká pohoda. Ukazuje sa mi tu energia bohyne Kali a to je, že máte sa nebáť vkročiť do niečoho, čo nepoznáte a nemáte sa toľko báť. Táto kartička mi tak ako keby naznačuje, že máte tam vždy ľudí, na ktorých sa viete spoľahnúť. Vždy tam máte nejakú pomocnú silu, ktorá vám pomáha v tom, aby ste dosahovali to, čo chcete. Poďme sa pozrieť na to, čo vesmír od vás ešte túži, aby ste na tom zapracovali. A ukazuje sa mi tu demystifikovanie tmy alebo takých tých temných stránok. Je tam taký u vás trošku problémik, že niečo nemáte vysporiadané v sama v sebe, že nejaké témy alebo nejaké časti vášho tela sú vám protivné, častokrát si za to nadávate, niečo sa vám na sebe nepáči a táto kartička vraví, že máte poslať tam tú lásku. Lebo väčšinou, keď niečo nevieme prijať, tak potom nevieme pracovať ani s tou energiou prijatia toho, čo nám vesmír ponúka. V tom zmysle, že mám klientky, ktoré sú nádherné, ale ktoré si to o sebe nemyslia. A to teraz nehovorím, že budem označovať každú ženu, že je krásna, ale oni sú naozaj vizuálne veľmi pekné, starajú sa o seba, ale necítia to. A majú partnerov, ktorí im neustále vravia, aké sú krásne, aké sú úžasné, ale necítia to, lebo sami to necítia. Stále bojujú s tým nízkym sebavedomím, alebo tam bojujú, že nejakú tú svoju stránku nevedia prijať. To bolo napríklad ten môj problém, že som nevedela prijať to, že som buržoázna, že napríklad ja nemusím moc, nemám rada varenie. Mňa proste nebaví nejaké dlhé varenie. Od maminy som dostala veľa kuchárskych kníh, ale môj partner ľubí variť. A keď som prijala tú svoju stránku, že mám radšej rýchlejšie recepty, som radšej v tých reštikách, alebo keď mi partner navarí a už som nesnažila sa na seba tlačiť a musíš a musíš a musíš, čo ľubí moja babička, pozdravujem, tak vtedy prišlo takéto, že konečne som prijala samu seba. Lebo dovtedy vám okolie bude nadávať a bude vám hovoriť, čo všetko musíte, alebo aj druhý problém, ktorý môžete mať, keď niečo neviete prijať, napríklad neviete prijať svoju homosexualitu, alebo neviete prijať to, že nemôžete mať detičky, alebo hociaký problém máte nevysporiadaný v sebe, tak tí ľudia just ako keby na to narážali, alebo čo ja viem, máte krivý nos, tak každý vás upozorní, ha, máš krivý nos, alebo máš krivé zuby, alebo neviem, hoci čo si vymyslíte a vás to bude neustále zraňovať ešte viac ako by malo, viac si tieto slova budete brať k srdcu. Takže pracujte na tom, kde vám chýba tá láska, kde si ju viete dodať, aby ste potom naozaj neboli v tých nízkych energiách, aby ste si nebrali niektoré slova, ktoré nemusia byť zle povedané až príliš osobne.
Dobre, poďme sa pozrieť na lásku. A tu máme kartičku sexuálna voľnosť. Toto naznačuje, že ten rok 2024 odomkne takú vašu kreativitu. Odomkne to, že príjmete samu seba taká, aká ste. Ono, keď aj chcete schudnúť, pokiaľ vy nie ste sama sebou spokojná, tak to chudnutie ide veľmi ťažko. Ja sama som trpela nadvahou, pardon, mala som 70 kg a nevedela som schudnúť a málo som jedla, robila som všetko možné. Kupovala som si M-kové trička, lebo som nechcela ani prijať ten fakt, že by som sa nezmestila do ňoho a musela si kúpiť L-ko. Tak všetko na mne tak mi bolo malé, bola som s tom napchatá, cítila som sa ešte horšie. Až potom som začala na sebe pracovať a keď som sa až začala mať naozaj rada, tak vtedy prešli až tie partnerské vzťahy, lebo dovtedy som neverila tomu, že aj ja môžem byť pekná alebo atraktívna pre niekoho. Takže ako náhle sa začnete mať rada taká, aká ste, tak tá sebaláska vám tá pritiahne v tom vzťahu aj to partnerstvo, po ktorom túžite. Poďme sa pozrieť na anielikov lásky. Ukazuje sa mi tu kartička Prejavte svoju lásku. Možno niekedy málo vyjadrujete svoje city, alebo máte nejaký nápad a potom poviete si, a to je blbosť. A nebojte sa byť slobodnejšie. Častokrát aj pri tom randení robíte až príliš moc veľké strategické kroky. Ja som bola tiež taká, že keď som sa s niekým zoznamovala, to nemusím, tomu nemôžem nenapísať a to musím sa takto tváriť záhadne a toto a toto. A potom, keď som spoznala Erika, tak som bola už taká, že mňa to nebaví tieto hry hrať. A bolo to od začiatku, že som spoznala naozaj toho duchovného partnera, že tam bol ten pokoj, ten kľud, tam, že už nehráme žiadne takéto hry. A keď prestanete hrať hry, prestanete priťahovať týchto chlapov, ktorí sa predvádzajú alebo ktorí sa vám raz ozvú, potom neozvú. A poďme sa pozrieť, aké situácie budete musieť pochopiť v tomto roku. Ukazuje sa mi tu energia detí, takže pre niekoho bude výzva objaviť v sebe tú hravosť, pracovať na svojom zranenom vnútornom dieťati. Po prípade tam môže byť problém u niekoho aj s deťmi, že deti budú preberať vaše emócie. A to potom častokrát pramení aj s takouto energiou, že vy sa snažíte, ale tie deti ako keby vám všetko sabotujú a nechápete, prečo sú také protivné, ale pokiaľ vy si nevyriešite také tie svoje vnútorné bolačky, tak to dieťa vám to bude zrkadliť. Ďalej, čo tu vidím, že nemáte sa na nič hrať, to je ako to, čo som vám vravela v rámci toho radenia. Prejavujte svoju lásku, prejavujte to, čo cítite. Nemusíte pri nikom hrať divadielka. Aj keď niekto vás nevie zniesť, tak sa nedoprosujte. Ale jednoducho z tohto človeka nechajte na pokoji a nájdete si ľudí, ktorí si vás budú vážiť. A vidím tu ešte u niektorých frustráciu, alebo ako keby sa cítite, že niečo sa vám nedarí. A tam je to naozaj o tom, že vyhľadáte tú pomoc niekoho, kto vám s tým vie pomôcť, poradiť. Celková energia pre vás v roku 2024 bude energia tej hojnosti. Opäť sa mi toto potvrdzuje, že bude sa vám tam dariť. Jediné, na čo si máte dať pozor, je, že nemať tú škračkovskú energiu, pracovať na tých svojich temných stránkach, na tých strachoch. A potom sa tie veci dajú do poriadku. Držím vám palce, budem rada, keď mi dolu do komentára napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval a ak ste sa neprihlásili na odber, tak určite sa prihláste, aby som vedela, že s týmito videjkami mám pokračovať. Majte sa krásne. A poďme sa pozrieť na poslednú skupinu vás, ktoré zaujal ametist. Tak máte tu kartičku osmičky palíc. Ten rok 2024 sa pre vás možno už teraz začal takými príliš stresujúcimi vecami. Ako keby sa na vás valí veľa úloh.
Tento rok sa budete učiť rozlišovať, čo je pre vás podstatné a čo je nepodstatné. Na to, aby ste si privolali to, čo chcete, potrebujete sa zbaviť toho, čo nechcete. Napríklad ja poviem svoj príklad, že čo ja sa potrebujem zbaviť. U nás na povale je starý nábytok, sú tam nejaké staré veci v garáži, ktoré sú už nefunkčné a vždy, keď to vidím, tak sa mi oči prevracajú a viem, že je to veľmi náročné vypratávať a furt sa do toho nechcem pustiť. Ale som si povedala, že tento rok v rámci môjho duševného pokoja potrebujem už konečne dokončiť tú garáž a taktiež sa zbaviť takých tých nepotrebných vecí, či už to odniesť na charitu alebo pretriediť. Takže rovnako aj vy si spravte taký zoznam tých priorít a to, čo už s vami nerezonuje. Snažte sa napojiť na to svoje vnútro, že ktoré činnosti vám škodia, alebo niektorí máte, že máte málo času, ale v skutočnosti ste veľmi veľa na mobiloch alebo pozeráte filmy a ten čas sa tam vie nájsť. Takže skúste byť trošku sebakritický a zapisujte si, v čím trávite najviac času a čím by ste chceli tráviť ten čas a nahrajte tieto negatívne činnosti, ktoré robíte, tými pozitívnymi a tou osobou, ktorou sa chcete stať v roku 2024. Čo sa týka cigánskych kartičiek, tie mi pre vás ukazuje karta túžba a karta faloš. Ono mi to tu ukazuje, že vy po niečom túžite, ale na druhej strane hovoríte, čo sa všetko nedá, prečo niečo nefunguje a hľadáte dôvody, prečo niečo sa nedá, namiesto toho, aby ste hľadali tie riešenia, že ako by sa to dalo. Karta falož aj naznačuje, že budete teraz viac priťahovať takých tých ľudí, ktorí sú uštipační alebo ktorí vás využívajú, kvôli tomu, že ešte nemáte dobre tie hranice. A pokiaľ si toto nedoriešite, tak stále budete mať viac a viac úloh v tomto roku. Pozor si hlavne dávajte na sluch. Tiež je tu blokácia v šiestej čakre, ako keby nechcete niečo počuť a mnoho z vás bude mať aj problém so sluchom. To značí, že bolesti ucha, krútenie hlavy. Ako náhle niečo nechcete počúvať, tak to ucho začne naozaj stagnovať. Časté môžu byť aj zápaly, takže pozor na to. Naučte sa aj počúvať dobré mienené rady a snažte sa naozaj riešiť tú situáciu tej túžby vašej duše. Lebo aj mnohé mi píšete, že chceli by ste odblokovanie, ale vlastne nechcete odblokovanie, lebo vy si chcete veci spraviť po svojom a možno len veštenie a možno takto. Tá vaša nerozhodnosť potom priťahuje tú nerozhodnosť vo vašom živote. Lebo keď niečo človek chce a naozaj potom túži, tak sa mu to vie primanifestovať. Buď tam je na tú vec zľava, alebo sa dá vybaviť nejaké splátkové riešenia. Ale ako náhle vy máte ten mindset, niečo sa nedá a to sa neoplatí a to by stalo ma veľmi veľa energie a úsilia a ja nemám čas, tak ako náhle si budete všetko v tomto roku negovať, tak začnú sa tie problémy viac a viac nabalovať a naozaj ten vesmír vám bude pritvrdzovať, že áno, naozaj nemáš veľa času, áno, naozaj nemáš veľa peniažkov, áno, naozaj tí chlapi okolo teba sú len zlí, áno, už si príliš moc stará, aby si mala lásku, áno. A všetko vám to, čo vy si negatívne myslíte, ten vesmír bude dávať. Darmo si budete samú seba predstavovať, ako máte úžasného partnera, budete si každý deň manifestovať. Keď vy vnútorne niečomu neveríte, keď vy vnútorne nepracujete na tom, aby sa tá vec stala skutočnosťou a neriadite sa tými božími našepkávaniami, že sprav toto, spravím to, ale vy poviete, ale to sa nedá, to sa nedá, to sa nedá, tak naozaj ten vesmír vám to bude hovoriť, ako sa to nedá. Ukazuje sa mi tu polievanie svojich snov. Toto ukazuje presne tú energiu, ktorú vám vravím, že na to, aby sa vám splnili tie sny,
Potrebujete sa o nich starať, potrebujete ich zalievať. Sú ako také semienka, je to aj popísané, ktoré keď budete polievať, tak sa vám splnia. Ja som v predchádzajúcom výkladíku aj hovorila, ako fungujú u mňa manifestácie prostredníctvom zeme, že keď zasadíte tú myšlienku, ja s mojimi klientkami a klientmi robím aj listy odpustenia, listy pre vesmír. Listy odpustenia sú také otázočky, ktoré keď si spíšu a odpustia tú minulosť, tak sa vedia z nej poučiť. Už ako keby ju preseknú, začneme robiť tie odblokovania, robiť kurzy a postupne, ako oni zvyšujú tú svoju vibráciu, to si predstavte ako také slniečko, že sa zjaví, to tá vaša minulosť je ako taký kompost, tak keď máte ten kompost, slniečko, ktoré zrazu zasvieti na tú zasneženú krajinu a na ten kompost, začne roztápať ten ľad, to je tá neschopnosť manifestovať si niečo. A vy tam zasadíte potom tú myšlienku, čo v tom živote naozaj chcete a stále sa snažíte byť v tej pozitívnej vibrácii toho slniečka, tak vám ten sen sa splní. A nevadí, že občas príde proste taký ten deň, kedy ako keby sa potrebujete vyplakať, alebo keď tam bude taká búrka, že sa nahneváte. To nevadí. Len je veľmi dôležité pre to semienko, aby opäť nezamrzlo. A ono nezamrzne, pokiaľ vy ste v tej dobrej vibrácii, keď sa o seba staráte. Takže toto je posolstvo tejto kartičky na to, aby ten rok 2024 pre vás bol úspešný. Poďme sa pozrieť na ďalšie kartičky. Ukazuje sa mi tu 13, čo je božská ženskosť a máte ísť do svojej sily. Ešte ste možno neobjavili tú svoju silnú stránku, ešte si tak neveríte. 13 bude aj deň, ktorý je pre vás veľmi dôležitý. Neberte ju ako piatok 13, že všetko je negatívne, ale je to taká kartička nových začiatkov. A vidíte tam aj trošku tie dlhé vlasy a také ako keby krídla motýlov. To naznačuje, že aj vy potrebujete vzlietnúť, potrebujete si viac veriť. A keď si začnete viac veriť, tak aj to okolie vás zrazu bude viac ospevovať. Napríklad aj moje klientky, keď bol prvý týždeň odblokovania kurzu, tak mi vravia, ako okolie im zrazu vravia, aké sú krásne, aké sú ženské. Ale je to kvôli tomu, že už išli preč z tej energie, ničo sa nedá, strašne to chcem, ale určite to nedosiahnem. A išli do tej energie, že časom to dosiahnem, verím si. A túto energiu viete dosiahnuť vtedy, keď tam máte aj nejakú podporu ostatných ľudí, buď okolo seba, alebo nejakého kouča. Takže tak, poďme sa pozrieť na to, že čo by ste si mali uvedomiť podľa vesmíru. A ukazuje sa mi, že ste boli niekým ako keby zahnaná do kúta alebo nevšímavá. Buď tu boli vaši rodičia alebo partner. A táto kartička mi vraví, že máte tendenciu ísť do takého úzadia alebo bojíte sa naozaj prezentovať taká, aká ste. Tiež mám klientky, ktoré chcú rozbehnúť svoj biznis, ale majú pocit, že nemôžu ísť na YouTube, lebo nie sú dostatočne komunikatívne, nie sú dostatočne pekné, nemajú dostatočnú aparatúru. A na to vám vravím len jedno. Ja natáčam už len na svoj mobil, toho som vymenila dve kamery a nepotrebujem chodiť na neviem aké procedúry alebo na niečo. Tí ľudia vás chcú vidieť taká, aká ste. A keď vy si doprajete tú lásku, tak vám ju dá aj to okolie. Keď nebudete pracovať s touto traumou, ktorú ste mali, že niektorí ľudia si vás nevšímali a furt sa budete báť tých ostatných ľudí a stále budete v tom úzadi, že aby si ma nikto nevšimol, alebo budete v druhom extréme žobroniť o tú lásku toho partnera, tak bude voči vám taký nevšímavý kvôli tomu, že to nie je energia lásky, ktorú vysielate, ale energia nedostatku. A energia nedostatku priťahuje nedostatok. Povedzme si to tak. Predstavte si, že ste v
škôlke, máte 5 rokov, zalobíte sa do nejakého chlapca a ten vás nechce. A vy ho začnete prenasledovať a on bude nechceť vás. Alebo naopak, že vy ste boli v škôlke, hrali ste sa s kamarátkami, ale prišiel veľký chlapec, stiahal vás za cop a dožadoval sa pozornosti a vy ste sa s ním nechceli hrať. Tak rovnako tá energia, ktorú vysielate, keď ste buď v jednom alebo druhom štádiu, že buď chcete byť v tom úzadí a bojíte sa tých ľudí, bojíte sa tej pozornosti partnera, utekáte, neozývate sa, čo robia ešte ľudia, začnú byť nejaký arogantnejší alebo potrebujú mať ten priestor, alebo idete do toho druhého extrému, kedy príliš moc dránkate o tú pozornosť, tak pokiaľ si to nedoriešite, tak tie vzťahy naozaj budú vám znižovať to sebavedomie, lebo tí ľudia vám budú dávať takú stopku. Takže pozor na to. Poďme sa pozrieť, ako to bude vypadať v láske. Ukazuje sa mi tu emocionálna sloboda. Vy idete do energie ako keby takého jednorožca a je tam energia takého zajka, čo naznačí aj múdrej sovy, že veci sa vedia veľmi rýchlo rozhýbať, to je energia zajaca. Keď využijete svoju múdrosť, tak vtedy objavíte tú svoju mágiu. A emočná sloboda naznačuje, že ako náhle vy si nebudete dávať tie limity, že ako ma ľudia budú chápať, nehovorím to v rámci arogancie, že vy prídete do nejakej skupiny ľudí a nie nad vás, ale že už nie ste viazaná na to, čo si o vás tí druhí myslia a viete si dodať tú lásku, tak vtedy sa odohrajú tie zázraky a ľudia zrazu budú chcieť tráviť viac ten čas s vami. Budete sa vedieť prejavovať, budete vedieť prejavovať tie pocity, ktoré máte a pocítite takú väčšiu slobodu. Aj partner vás bude viac chápať. Len pokiaľ vy nechápete svoje emócie, nebude to chápať ani okolie. A je tu dôležité odpustenie a ponaučenie z bývalých chýb, ktoré ste spravili, lebo inak sa ten cyklus bude opakovať. Poďme sa pozrieť, čo v tomto roku ešte budete riešiť. A ukazuje sa mi tu energia zamerania sa na budúcnosť, to, čo si chcete privolať, a taktiež energia fokusovania, teda pozorovania toho cieľu, na čo budete dávať ten fokus, na čo budete sledovať, to sa vám bude znásobovať. To znamená, keď budete sa pozerať na to, čo všetko nemáte, ale čo Janka má, tak budete priťahovať tento nedostatok. Ak budete neustále vyčítať svojmu partnerovi, že toto všetko nerobí, tak to budete priťahovať. Ja som naozaj stopla také tie, aj keď sú to vtipné videá, kde ženy ponižujú tých svojich partnerov alebo partneri a partneri ponižujú tie svoje partnerky a robia si srandičky, že takto sa blbo zachoval, alebo ja strašne nemám rada také tie diskusie, kde ženy hovoria, kýdajú na svojich partnerov, akí sú neschopní a aké sú oni šikovné, lebo oni si naschvál priťahujú takých neschopných partnerov, aby sa mohli nad nimi navyšovať. Ja napríklad keď poviem Erikovi, aby niečo spravil, on to naozaj tak spraví. Ja sa viem na ňo spoľahnúť. Ja proste nemám tú realitu toho, že budem sa zamerievať, čo on robí zle a potom ho nejakým spôsobom načapem a budem hovoriť, a ty si to nespravil, a ty si toto nevieš spraviť. Že proste toto my v tom vzťahu nemáme a je to kvôli tomu, že ja nefokusujem na to, že čo robí zle. A čo si chcem splniť, to si splním. Napríklad, chcela som mať pred svadbou umyté okna, ale nechcelo sa mi to robiť samej. A namiesto toho, aby som sa vyhrážala partnerovi, že umieš tie okna, som mu povedala, že naozaj túžim potom, aby to upratal niekto za nás. A naozaj mi zaplatil upratovačku. Bolo to pre mňa taká úľava. Ale viem si tú upratovačku zaplatiť aj ja sama, alebo keby to nespravil on, ja si to spravím sama a dbám na to svoje vnútro, aby bolo spokojné. Takže aj vy dbajte na to, aby ste boli vy spokojná
a potom naozaj to partnerstvo bude kvitnúť aj tie vaše okolité vzťahy, aj práca, aj zdravie. Poďme sa pozrieť na celkovú energiu. A tu sa mi ukazuje energia toho reflektoru. Teda to, čo dávate, to dostávate. Keď neustále vás ľudia jedujú, je to znamená, že vy sama nejakým spôsobom vysielate nejakú negatívnu energiu. Keď vás každý odbije, to znamená, že vy nejakým spôsobom odbijate tých druhých ľudí, alebo druhým spôsobom to môže byť tak, že robíte veci vypočítavo. Znie to teraz hnusne, ale tiež sa stáva to, že keď sa niekomu ozvete a najprv začnete také tie okolky, ako sa máš, a potom začnete potrebovať, aby som toto a toto, tak tí ľudia to nebudú mať radi, aj keď sa začnete tváriť ako kamarátka. A tí ľudia, ktorí už majú toto doriešené, lebo aj mne sa to niekedy stane, že sa mi takíto ľudia ozvú, alebo niekedy mi napíše niekto takýmto spôsobom na veštenie, aby mi aj vyvolal také trošku výčitky, že ale však potrebujem veštenie, ale teraz som v takej tej zlej situácii. Ale ako náhle už máte tie hranice, ako náhle vy pracujete sami na sebe, tak už viete odhaliť aj tú falošnosť, viete si uvedomiť, že kedy ste vy vysielali tento signál, ktorý privolal túto druhú osobu, aby ste tam mali tú skúšku, a potom sa vám to nedeje. Takže držím vám od palce. Ja budem veľmi rada, keď mi aj napíšete dolu do komentára, či sa mi tento výkladík rezonoval. Po prípade sa prihlásite na odber videí. Verím, že tento výkladík bol pre vás taký náročný, ale aj ten rok 2024 bude veľmi reflektovať tú vašu sebaprácu. Takže držím vám palce, aby ste to dobre dali. Majte sa pekne.